Budete pozrieť na môj účes a... Franky urobí túto finku a ja urobím, tak toto trvá 15 minút, toto trvá minútu. Tak asi. Dobre, ok. Jaká remiza asi. Určite ne? Lebo toto umyť, to je tiež. Veľa šampónu. To je lepší tanečník. Mal som možnosť vidieť a určite... Jaký dar tam je určite. Franky, je tam dar od Boha a plus ten dar ešte zveľadil svojim prístupom. Ako hrajú na tú motu, viem sa takedy prispôsobiť, ale... A hlavne rýchlo to nie. Rýchle, krátke. Bez trčinky. Okay. To má vymakanejšie telo. O. Neviem, asi asi štápi. Ja si myslím, že František. Vyzlíkať sa asi nejdeme. Nejdeme sa. Nemusíte, ale my chceme vám veriť, keď za nás zaprajete. To má lepší znam v škole. A čo som mal matematiky? Vieš čo, daj, že ty. Ja dám taký, neviem. Čo som mal? Ja som nebol dobrý študent, čo sa týka vzdelávacích. Bilino si bol ešte? Tak, na medzi Lilinom a niečo dať sa dať Lilinom tam určite. Boli sme celkom takí pološikovní, šikovní, ale potom sme začali s volejbalom a už bolo málo času, tak sme to začali trošku tak robiť, aby bolo aj v škole dobre a aj na volejbale dobre. Čiže boli sme takí, aha, tak, takí. Ale myslím si, že Franky bol lepší. Do toho by som nešiel. Kto je väčší bordelár? No určite, neviem o čom to. Či? Vlastne, hej, no. Ja to hodnotím len podľa tej skrinky, čo vidím však. Nie je to ideálne, ja to tam vyzerá, čiže... Sem tam si ponožky zoberiem včas vyprať, takže... Je to na dobrej ceste. Ale myslím si, že v rámci šatne tak sme nad priemer, čo sa týka čistotnosti. Určite. Kto mal viac frajeriek? Koľko si mal? Nemôžem teraz vysrať. Ty si mal dokoľko si vystýl? Ja som nemal. No to ja som mal trošku viac iba. Svoj trošku. Tak to vážne. Trošku naozaj. Dobre. Kto má horší hudobný kus? Ko? Hudobný kus. Kto má horší hudobný kus? No určite František. No to aký som tu dal, že taký neurčitú. A ja? My všetko ho počúvame asi. Ja dávam teba. Nekrem rapu ja, ale... Všetko. Dobre, kto je krajší? Fajn. To už fanenky rozhodnú, je tuto večka. To sa nedá porovnávať. Krásne. Môže doprava si dať. Uspel tam je hrom. Doľava si môže dať, ale ja môžem tak akurát. Ok, kto je väčší faktor? Ty. Ja som taká norma asi. Nič jak naši mladší. Keďže my už máme nejaké povinnosti aj mimo toho volejbalu, tak v rámci toho družstva asi také rané vtáčence. A každé ráno o 6 sme na kavárii, čiže... Chodíme si tam zabejať, vyzývame ostatných. Áno, o 6 ráno, nech sa páči nám, kavárii u nás chodí. Sme tam. Kto viac vyplačí na benchi? Čísla nepustí, pôjde. Čísla nepustí. Ale v rámci svojej výšky a hmotnosti, tak je to koň. Nie mi to za. Kto si viac píše s manželkou, že je frajerkou, my si prihlášim, že je frajerkou, že je manželkou? Oni viac menej nepíšem si. Nepíšem si. My sa tešíme na tréning. Kto je väčší zabávač? Tak, asi na stejno. Každý chvíľku ťahá pilku. Dobre, v tomto smere si myslím. Ale myslím si, že viac toto. A na záver to nešiel potom otázku. Komu viac smrdia nohy? Ty no daj, teraz. No daj, porovnáme. Boli časy, čo vyrastli huby, takže neviem. Nech ukáže ponožku, jak vyzerá, či tu nebude diera. Ukáž, či nemáš ono diery. No, môže byť. Môže, alebo korona, ne? Tak, stope není o čom to.